Zdravím vás, dievčatá. Tak vám predvádzam šaty, po ktorých ste túžili ich vidieť. Minule som vám ich predviedla v tejto krásnej cyklamenovej farbe a som vám tedy povedala, že sú modručké, ale na druhej predajni. Teraz ich mám na sebe oblečené, aby ste videli, aká to je farba. Mám na sebe veľkosť až 48, tak aby ste vedeli, prečo sú mi také voľné. Takže my tieto šaty máme od také veľkosti 46 až po 56, možno že 58. Takže stačí, keď mi zavoláte a budete sa informovať, aké máme veľkosti, aké máme farby. Farbičky vám ešte ukážem. Okrem tej cyklamenovej a tejto krásnej modrej máme ešte tieto zelené a takéto tmavo-modré. Sú určené pre také ženy, ktoré sú takých plnších tvarov. Tiež sú kočky. A sú vyrobené z viskozy, majú cenu 89 €. Takže dievčatá, buď prídite tu na ulicu Predmestská v Žiline, alebo na ulicu Botova 5, taktiež v Žiline, alebo mi jednoducho zavolajte na telefónne číslo 0903 550 720. Rada s vami všetko odkomunikujem, aké farby, aké veľkosti, proste všetko. Aj čo idem variť napríklad. Takže vám, dievčatá, veľmi pekne ďakujem, že nás sledujete na sociálnych sieťach a ešte nezabudnite, za chvíľočku budú na nete nové kabaty, nové modely www.kabaty.sk, máte sa na čo tešiť a ja na vás, takže nezabudnite na nás.